Po presťahovanej osade na Letanovskom mlyne zostalo asi najväčšie smetisko na Slovensku. Odbor životného prostredia v Spišskej Novej Vsi žiada vypratať viac než 1000 tón odpadu. Ten zostal po letanovských rómoch na katastri obce Spišské Tomášovce. Povinnosť upratať neporiadok po obyvateľoch osady v Letanovskom mlyne dostala obec Spišské Tomášovce. Obec sa ale likvidovať megasmetisko nechystá. My ani naši občania ten bordel neurobili, to znamená, že malo by to byť na pleciach obca Letanovec a hlavne občanov, ktorí tam žili. V žiadnom prípade. Obec na to nemá ani cent. Ani cent, poviem pravdu. Keď nebude tu pomoc zo štátnych orgánov, zo štátu, nevidím. Len na ťažkú techniku a uskladnenie viac než 120 kontajnerov odpadu bude potrebných vyše 100 000 eur. Pre obecné rozpočty, ktoré ledva pokryjú základné potreby, by bola takáto investícia smrteľnou ranou. Šokujúce je, že nemá kto upratať aspoň ľahký odpad, ktorý vietor odnáša do slovenského raja. Navrhujem, aby z každého jedného rodinného domu jeden občan prišiel, to znamená 96 občanov by prišlo upratovať tú nelegálnu skládku. Neviem, jak ich motivovať, alebo zadarmo dnes robiť nebudú. Motiváciu upratovať pre tých, ktorí smetisko vytvorili, ponúka Úrad práce. Poskytnúť príspevok na aktivačné práce, na dobrovoľníckú službu alebo na podporu miestnej a regionálnej zamestnanosti. Mali na to ľudí, ktorí by splňali podmienky na tieto práce? No určite sú, ale je problém vlastne, že tí ľudia nechcú robiť. A ja neviem, či pôjdu. Aj starosta aj to vybaví, nie? Je to pravda, že tam ostali to veci, ale to však bolo povedané, že to sa zhrnie a takže sa odniesie toto. Kto kedy a za aké peniaze uprace pravdepodobne najväčšie smetisko na Slovensku, v tejto chvíli jasné nie je. Starostovia Letanovec a Spišských Tomášovec uvažujú aj o vypísaní verejnej zbierky. Ten, kto by do nej prispel, dostane zadarmo lístky do slovenského raja. Zo Spiša Marek Baláš, televízia Markíza.